Áno, už ho nevidíme, dobre, tak ideme k Donkovi. Donkácik. No. Joj. Dobre. Áno, babi, áno. Áno, podvodovky naše. Aj juniorka. Áno, aj plinárky, výborne. Poďte von. Ťabinko. Poďte sem. Babi. Joj. Poďte sem. Dobre. Poď. Kairo, dosť! Daj aj juniora. Sorry. Junco! Aj pribeťačika. Pribeťačik. Jaj, až sa kýve tá zlá. Pavol. Ale už On tak Hviezdoslav. Zavolám tak Hviezda, no poďte. Pavol. Nehryze to, Oj, úko. Odinko. Bubulko. Dobre. Pavol, s tebou som chcela spraviť. No.